No. Takže ešte 2 minúty. Potom dajte nám signál. Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej besede ministerstva hospodárstva. Témou dnešného stretnutia bude výzva na kompenzácie vysokých cien elektrickej energie a plynu pre hospodárske subjekty, respektíve subjekty vykonávajúce hospodársku činnosť. Dovolte mi na tomto mieste privítať pána ministra hospodárstva, pána Karola Nevmana. Dobrý deň. Štátneho právnika ministerstva hospodárstva, pána Petra Gerharta. Dobrý deň. Pána Erika Demeho, poradcu ministerstva, respektíve pána ministra. Dobrý. A zároveň pána Miroslava Redaja, ktorý je vedúcim projektom schémy pomoci. Na úvod odovzdávam slovo pánovi ministrovi, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Takže, milé kolegyne, vážení kolegovia, ďakujem, že ste prišli, prejavili ste záujem o účasť a o to, o informácie, ktoré vám teraz chceme poskytnúť. Práve som si uvedomil, že som vo funkcii zhruba 2,5 mesiaca, teda ešte prakticky necelých 100 dní, ale podarilo sa niekoľko zásadných vecí, ktoré, o ktorých sme hovorili pred niekoľkými dňami alebo týždňami, aj vďaka spolupráci s mojimi kolegami, kolegyňami a ďalšími. Spúšťame dnes, tak ako sme slúbili 1. decembra, schému pomoci pre podnikateľské subjekty, prakticky pre všetky podnikateľské subjekty, ktoré vykonávajú hospodársku činnosť na území Slovenskej republiky, ktoré im pomôžu kompenzovať aspoň časť enormných nákladov na elektrickú energiu a zemný plyn. Táto schéma pomoci bola pripravená po mojom nástupe do funkcie a bola teda prešla nutným legislatívnym procesom. Pripomeniem, že bolo nutné znovelizovať zákon o štátnom rozpočte pre tento rok, prijať niektoré ďalšie legislatívne akty a hlavne bola nutná notifikácia zo strany Európskej komisie po intenzívnej spolupráci a dialógu s Európskou komisiou práve mojich kolegov. Sa to podarilo a včera sme tú notifikáciu obdržali. Takže dnes môžeme a už sme spustili schému pomoci, ako som povedal, pre všetky podnikateľské subjekty, ktoré vykonávajú hospodársku činnosť. Niekoľko zásadných vecí alebo podmienok tejto schémy je, je to schéma na kompenzáciu cien za mesiace august a september tohto roka. Prečo tieto 2 mesiace? Pretože v auguste a v septembri, isto mnohí viete, dosahovali ceny elektrickej energie a zemného plynu zatiaľ tohtoročné maxima a tie subjekty, ktoré už boli na voľnom trhu, ktoré kupovali za spotové ceny, doslova finančne krvácali, takže to bol hlavný dôvod. A druhý dôvod je ten, že už tieto mesiace sa podarilo uzavrieť a dodávatelia energií nám boli schopní poskytnúť nevyhnutné dáta, ktoré potrebujeme preto, aby sme mohli tú pomoc vyplácať v dostatočnom objeme a v dostatočnom proste predstihu. Schéma, podmienka je vlastne vykrytie nákladov na ceny energie, teda elektriny a plynu, ešte raz pripomínam, nad úrovňou 199 eur za megawatt hodinu pri elektrickej energii a 99 eur za megawatt hodinu pri zemnom plyne.
A z tejto sumy, ktoré tie podnikateľské subjekty, ktoré už teda vyplatili nad tieto cenové stropy, 80% im môžu požiadať o kompenzáciu. Za chvíľu vám predstavíme žiadosť, celý vás prevedieme spolu cez vás, teda prostredníctvom vás ukážeme, ako môžu požiadať o túto dotáciu, kompenzáciu s tým, že vlastne ten proces celý bude prebiehať elektronicky. Uvidíte, že tá žiadosť je skutočne maximálne jednoduchá. Vie ju vyplniť každý podnikateľský subjekt. Podmienky, výzvy a schémy sú dané všeobecne ako akákoľvek podobná schéma aj v minulosti. Podnikateľské subjekty to poznajú a nie je tam žiadna, teda tá byrokratická záťaž je minimalizovaná na to, že na tie vyhlásenia o tom, že nedlhujú štátnemu rozpočtu, nemajú dlhy na odvodoch, daniach a podobne. Je to forma čestného vyhlásenia, ktorá je pripojená na konci tejto žiadosti a kde potom nasleduje elektronický podpis. Najnižšia suma, ktorá bude kompenzovaná, je vo výške 50 eur, teda tí, ktorí majú menšiu, by mali mať kompenzáciu, tak poprosím, aby tú žiadosť ani nepodávali, alebo teda systém im ukáže, že sú neoprávnení. A maximálna výška je, tak ako bolo avizované, 500 000 eur na podnikateľský subjekt. Ešte raz dôrazňujem, že tá výzva naschvál bola tak koncipovaná, aby sa zasiahla všetky subjekty, ktoré vykonávajú hospodársku činnosť na území Slovenska, z rôznych odvetví, vrátane poskytovateľov, povedzme, sociálnych služieb alebo zdravotníckych služieb, a nie je podmienená, povedzme, tým, že by boli tie subjekty v prevádzkovej strate v tomto roku. A zvolili sme preto túto výzvu a tieto podmienky, lebo sme chceli poskytnúť pomoc už v tomto roku, čo sme dokázali, že je to možné. A s tým, že podľa hesla, ako sa hovorí, kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. Vzhľadom na to, že ale sa nám blíži koniec roka, tá dátum podávania žiadosti je obmedzený na 22. december, pretože potom sú vianočné sviatky a štátna pokladňa sa uzatvára pre tento rok 29. decembra. Takže tie žiadosti, ktoré prídu do 22. decembra, budeme schopní ešte vyplatiť, pokiaľ štátna pokladňa je otvorená a pokiaľ teda podľa pravidel štátneho rozpočtu, ktorý sa končí, teda rozpočtový rok sa končí záverom roka. Takže teraz asi by sme mohli prikročiť k tomu, aby sme ukázali, ako to celé funguje, a poprosím kolegu Miroslava Redaja, aby vás teda previedol tým webom a formulárom na podanie žiadosti. Nakoľko je v našom záujme, aby si žiadosť podalo čo najširšie spektrum oprávnených subjektov, pripravili sme pre nich webovú stránku, na ktorej sú zverejnené všetky potrebné informácie k poskytnutiu dotácie na energie. Táto webová stránka má za cieľ pomôcť žiadateľom zorientovať sa v celom tom procese. Ako môžeme vidieť, stránka je jednoduchá, štrukturovaná. Poukázal by som na sekciu Výzva na predkladanie žiadosti, kde sú zverejnené informácie, odkedy je vyhlásená výzva, kedy končí lehota na predkladanie žiadosti. Na tejto stránke je tiež zverejnené celé znenie schémy a celé znenie výzvy a odporúčame všetkým žiadateľom, aby si tieto dva dokumenty prečítali, nakoľko práve v nich sú kompletné podmienky oprávnenosti prijatia dotácie. Na webe je taktiež jednoducho zverejnená informácia o oprávnených príjemcoch, o oprávnenom období, ako spomínal pán minister, je to august a september, aký výška nároku pre jednotlivých žiadateľov. Sú tam informácie aj o žiadosti. Ako už bolo spomenuté, žiadosť sa predkladá výlučne elektronicky prostredníctvom formulára na Slovensko.sk, pričom aj na tomto našom webe máme jednoduchý preklik,
na Slovensko.sk, kde sa pripojíte prostredníctvom svojho občianskeho preukazu a môžete si vypracovať celú žiadosť. Poukázal by som tiež na informácie o spotrebe energii. V tomto prípade môžeme žiadateľov o dotáciu rozdeľovať na dve skupiny. A to sú tí, ktorí platia za energie mesačne na základe reálnej spotreby a sú to tí, ktorí platia za energie ročne na základe odhadov a následne im dojde vyúčtovacia faktúra. Práve tých ročných je ich oveľa viac ako tých mesačných a títo nemajú informáciu o tom, akú spotrebu energii mali v jednotlivých mesiacoch. Z uvedeného dôvodu sme im proces chceli uľahčiť tak, že sme spolu s dodávateľmi energii, distribútormi a inými kompetentnými subjektmi vypočítali ich spotrebu energie za toto naše oprávnené obdobie. Z ich strany je potrebné nájsť sa v tabulke a okopírovať údaje do elektronickej žiadosti. Čo sa týka návodov a dokumentov, snažili sme sa nezabudnúť na nič. Na webe máme zverejnené príručky a postupy, ako pracovať s elektronickou schránkou, aby definícia k veľkosti podniku, aby sa vedeli títo žiadatelia zaradiť, čo znamená pojem hospodárska jednotka, nakoľko ten limit pomoci vo výške 500 000 eur sa neráta na IČO, ale práve na hospodársku jednotku. A taktiež návod, ako správne vypracovať žiadosť. V tomto návode máme vlastne, je to akýsi sprievodca tou žiadosťou. Sú tam všetky položky rozpracované, je tam informácia, čo kde treba zadať, kde tieto údaje nájdete, ako sa k ním dostať. Uvedenú žiadosť je potrebné vypracovať, musí byť vypracovaná správne. Na záver je potrebné ju podpísať a odoslať. My ju následne posúdime a schválime alebo neschválime. Dovolujem si tiež uviesť, že na ministerstve hospodárstva bol zriadený aj podporný tím, ktorý bude mať za cieľ poskytnúť všetku potrebnú súčinnosť týmto žiadateľom. Ak si prečítajú podmienky výzvy, stránku a nebude im niečo zrejme, môžu nás kontaktovať či už e-mailom alebo telefonicky. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že to je základné. Ja len zdôrazním, že ten web je energodotacie.mhsr.sk. A ešte by som chcel poďakovať skutočne za veľmi dobrú spoluprácu s dodávateľmi energií, ktorí boli veľmi nápomocní, komunikujú s nami a majú záujem o to, aby ich odberatelia, teda im bola poskytnutá maximálna možná miera pomoci finančnej, pokiaľ na ňu majú nárok. Myslím, že na úvod... Nech sa páči vaše otázky. Poprosíme na úvod téme, dnes tu bude tam miesto k dispozícii o téme na otázky. Nech sa páči. Žiadne otázky? Nech sa páči. Dobrý deň, Marko, hospodárske noviny. Ja som si pýtal, že do koľko dní sa tieto dotácie vyplatia týmto subjektom? Podľa našich testov od podania žiadosti do 48 hodín náš systém by bol schopný vydať platobný príkaz na vyplatenie žiadosti. Pokiaľ samozrejme v úvodných dňoch možno bude väčší nával, tak to možno bude o deň, o dva dlhšie, ale máme, to som asi aj zabudol povedať, že uplynulé dni sme výrazne, zase tiež ďakujem dodávateľom IT služieb pre ministerstvo hospodárstva a aj pre Slovensko.sk, ktorí výrazne vyšli v ústrety a kapacita toho systému sa niekoľkokrát znásobila oproti tomu, ako bola doteraz. A takže sa jedná v niekoľkých tisícoch žiadostí denne, ktoré sme schopní spracovať, prijať ešte viacej, ale spracovať niekoľko tisíc žiadostí denne a tým pádom vzhľadom na ten počet, ktorý odhadujeme na základe dát od odberateľov, teda od dodávateľov energií, by do toho 22. decembra, dúfam, že slovenská vlastnosť, že si nechávam všetko na poslednú chvíľu, že to tak nebude,
a že podnikateľské tie subjekty podajú tie žiadosti čo najskôr, takže by sme boli schopní potom naozaj vyplatiť druhú časť týchto oprav žiadateľov, ktorých vidíme alebo odhadujeme už na základe dát, že koľko ich bude a že to budeme schopní zvládnuť. Ja by som ešte len dodal jednu vec, že tento týždeň je veľmi dôležitý, pretože súčasne sa nám podarilo aj dostať konfirmačný list zo strany Európskej komisie, taktiež po niekoľko od môjho nástupu po veľmi intenzívnych diskusiách s Európskou komisiou ohľadne memoranda o dodávkach elektriny pre domácnosti, ktoré uzatvoril môj predchodca Richard Sulík a spolu s ministrom Igorom Matovičom ešte vo februári tohto roka so slovenskými elektrárňami v známych podmienkach. Avšak celé uplatnenie toho memoranda bolo podmienené stanoviskom Európskej komisie, na práce s tým s Európskou komisiou sa začalo pracovať intenzívne práve po mojom nástupe do funkcie a podarilo sa teda takisto túto záležitosť úspešne uzavrieť a zhodou okolností tiež tento týždeň tento konfirmačný list prišiel, takže to memorandum je aplikovateľné za podmienok, ktoré stanovila Európska komisia. Základný a kľúčový moment je ten, že nie je to považované za štátnu pomoc, čo je veľmi, veľmi, veľmi kľúčová vec. A takisto sa nám teda podarilo uzavrieť aj túto záležitosť. Takže toto je, by som tak povedal, silný týždeň pre nás na ministerstve. Pán rektor, vláda dnes teda predstavila ceny energie pre domácnosti. Ja som spýtať, že nenájdu sa tam úplne všetky domácnosti, napríklad tie, ktoré kuria tuhým palivom, čo bude napríklad s ním. Vypravujete aj pre nich nejakú pomoc? Ten počet alebo tá variácia domácnosti na Slovensku je obrovská. My sme riešili primárne teda elektriku, plyn a teraz ešte stále centrálne vykurovanie. To je podmienené zákonom, prijatím zákona, ktorý som teraz predložil v skrátenom legislatívnom konaní do Národnej rady. A tam je to dodávka tepla centrálnych zdrojov a nie je to závislé primárne na druhu paliva. Takže to zahrňuje, povedzme, aj tuhé palivo. Takže tie práce ešte pokračujú. Čo sa týka domácnosti, ktoré kuria tuhým palivom, ak tie domácnosti budú mať problém sociálny, že ich náklady skutočne vzrastú tak, že nebudú únosné, tak zostáva už len forma pomoci sociálna, priama adresná, cez Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. O tom sme diskutovali, na tie domácnosti sme nezabudli, ale tých domácností je pomerne dosť, ale predsa len k tomu zvyšnému objemu domácností, ktoré idú na tzv. Klasických, ako elektrina, plyn alebo centrálne vykurovanie, je ich predsa len výrazne, výrazne menej alebo výrazná, výrazná menšina. Navyše mnohé tie tuhé paliva si zaobstarávajú aj z vlastných zdrojov, urbárske lesy a podobné drevo, takže vlastne majú to palivo, tak povediac, z vlastného zdroja. Ale hovorím, opakujem, domácnosti, ktoré sa dostanú kvôli cenám na to, aj na toto palivo do sociálnych problémov, tak tam bude adresná sociálna pomoc. O dodávke, primárne. Ale otázka je ešte v riešení samozrejme aj distribučné poplatky. To ešte samozrejme vieme upraviť a s tým, že ako opakujem, to teplo je podmienené schválením zákona, ktorý je teraz v Národnej rade, ktorý ešte nie je uzavretý. A samozrejme v neposlednom rade, alebo by som povedal v prvom rade, schválením štátneho rozpočtu na budúci rok, pretože tie kompenzácie aj pre domácnosti, alebo aj ďalšia pomoc pre firmy, ktorú máme pripravenú, o ktorej rozprávame so zamestnávateľskými zväzmi, opäť oceňujem veľmi vysokú tú diskusiu s nimi a prístup. To všetko je podmienené tým, že my môžeme a budeme mať pripravené schémy pomoci a rôzne opatrenia na pomoc, avšak bez peňazí sa to nedá realizovať.
A to je teda podmienené schválením štátneho rozpočtu, aby boli na to finančné zdroje. Čiže ale aj pri elektrine, aj pri plyne ešte možno, že budú vstúpať tie ostatné poplatky? Ja pri elektrine by som to nevidel tak dramaticky, ale ani pri plyne, takto, tie možnosti ešte máme otvorené, aj sa použijú, ale hovorím aj tak, či onak, aj už tie, aj pri elektrine, keďže komoditu máme zabezpečenú zmluvu so slovenskými elektrárňami, tam je to isté, že ten náraz ako nebude. Avšak tie poplatky ďalšie, to už si vyžaduje nejaké kompenzáciu, respektíve nejaký postup, ktorý si vyžaduje nejaké finančné zdroje a to bude závisieť už od toho, či a akým spôsobom bude schválený štátny rozpočet. A to teda budete riešiť vy ako ministerstvo, že nezostáva to iba na Urso? To bude aj, ináč ďakujem, že ste spomenuli Urso, pretože takisto, to som zabudol spomenúť, tá spolupráca pri týchto všetkých opatreniach je veľmi, veľmi úzka s Úradom pre reguláciu sieťových odvetví, osobne s pánom predsedom Jurisom, za čo mu veľmi pekne ďakujem za túto spoluprácu aj jeho kolegom. A to ešte samozrejme bude predmetom nejakých diskusí s Úrsom a upresnení si podmienok. Ale zásada je, alebo cieľ je ten, aby sme aj tieto poplatky spojené s dodávkou, s distribúciou, eliminovali na čo najnižšiu úroveň a pokiaľ je možné to vyriešili tak, aby tie domácnosti neboli zásadným spôsobom zasiahnuté, respektíve mojou ambíciou je aj, aby sme touto formou pomohli aj podnikateľským subjektom po 1. januári. Avšak, sa opakujem, ale je to tak, závisí to od zdrojov finančných, ktoré budú k dispozícii a či budú k dispozícii. Máme vyše 800 dodávateľov, alebo zhruba 800 dodávateľov tepla na území Slovenskej republiky. A toto je absolútne najhoršia a najťažšia kategória na nejakú reguláciu alebo na vytvorenie podmienok na to, aby sme tie ceny vedeli skrotiť. Aj preto to trvalo najdlhšie, aj preto podávam ten návrh zákona až v úvodzovkách až teraz, v skrátenom konaní, pretože tu sme absolútne stavali na zelenej lúke. Tam nebolo, sme skutočne za posledné týždne veľmi intenzívne práve s Ursom, moji kolegovia, tu prítomní, ale aj ktorí na to spolupracovali, teplári, dodávatelia tepla, sme zvažovali všetky možnosti, akým spôsobom vytvoriť vôbec legislatívny rámec na to, aby sme to vedeli urobiť. Takže to je teraz v parlamente, to nám otvorí cestu na to, aby sme tento plán, o ktorom sa dnes hovorilo na vláde, vedeli realizovať a s tým, aby tie nárasty na všetkých dodávateľov boli eliminované v tej výške, ako bola deklarovaná. Ale už dnes vieme, že Urso, a to bol tiež dôvod, prečo sme to predložili až teraz, lebo tie návrhy začali prichádzať až v poslednej dobe a z nich sme až videli tú realitu, aká je. A myslím, že to už pán predseda spomínal, pán predseda Urso Juris, že tá pestrosť tej situácie je fakt ako neskutočná, keď máme subjekty, kde dokonca je pokles ceny, dokonca pomerne relatívne výrazný paradoxne, a máme subjekty, na druhej strane subjekty, kde ten nárast ceny je násobne, niekoľkonásobný. Takže zladenie toho všetkého a vytvorenie nejakého štrukturovaného nárastu, podmienok nárastu ceny, aby to bolo rozložené a týkalo sa to všetkých nejak subjektov alebo podstatnej časti tak, aby to bolo rovnomerné na celé územie Slovenska, bolo a je takmer neriešiteľnou úlohou, ale nejaký systém sa nám podarilo vymyslieť alebo pripraviť. Ale napríklad tým, ktorí poklesnú ceny,
alebo ten nárast ceny bude pod touto hranicou, jednoducho tá budú mať, ich sa to nebude týkať, lebo sú v tej šťastnejšej časti alebo v tom šťastnejšom území rozvodov tepla, kde došlo k tejto takejto situácii a takých je niekoľko desiatok na území Slovenska. Takže aj z toho o tom priemerovaní, nepremierovaní, ako tie nárast môže dôjsť k nejakým nedorozumeniam. Ale podstata veci je tých 15%. A viete povedať, že koľko tých kompenzácií chcete dostať? No, to bude tiež, budeme to musieť riešiť s dodávateľmi, samozrejme. A tie odhady, vzhľadom na to, že už máme vyše, myslím, 90% tých žiadostí je podaných, alebo trhu s plynom, lebo tie počty sú pomerne ešte relatívne, nie, ani zďaleka nevšetci podali, ale objem dodávok tepla je vyše 90%, tak vieme, že sa hýbeme na úrovni, ak ma teraz pamäť neklame, lebo tie cifry sa vyvíjali, niekde do 1 miliardy eur. Vždycky sa bavíme o kompenzácii štátneho rozpočtu, pretože iný zdroj na tú kompenzáciu aktuálne zatiaľ nemáme. Je ambíciou práve na domácnosti použiť tú možnosť, ktorú Slovensko dostalo ako výnimku z toho starého končiaceho sa obdobia štrukturálnych fondov, kde bola nám umožnené použiť sumu 1,5 miliardy do 1,5 miliardy eur. A práve tam je ambíciou, aby táto suma bola primárne použitá na domácnosti, pretože podľa tých podmienok, ako sú stanovené, je zase to použitie tých peňazí nie až tak jednoduché, zvlášť keď idete ďalej do detailov. A tak ak by sa nám to podarilo čo najviac využiť štrukturálne fondy, tak samozrejme by to štátny rozpočet uľavilo. Ale to je ešte stále otvorená otázka, rovnako ako, že či štátny rozpočet bude schválený. Nech sa páči. Ja, Kamil, technologický magazín Živé.sk. Mňa by zaujímalo, že či budúci rok budú ceny elektriny zmrazené na rovnaké úrovni bez obmedzení, alebo to bude nastavený nejaký strop napríklad pre domácnosti s vysokým odberom, ktoré si nabíjajú elektromobily a podobne? Nie, žiadne obmedzenia sme neprijali, a to z dôvodu primárne toho, že máme dosť domácností na Slovensku, ktoré vykurujú elektrinou, a tieto domácnosti ani zďaleka nepatria medzi najbohatšie. Je to veľmi veľa domácností na Orave, hore, stred, sever Slovenska, kde jednoducho nie je ani plyn a kde tá elektrina je významný zdroj tepla, a jednoducho tie domácnosti, keby sme im tie ceny zvýšili alebo nejakým spôsobom limitovali, tak vlastne by sme ich dostali, práve tieto domácnosti, do ťažkej sociálnej situácie. Bolo by to jednoducho nespravodlivé voči tým domácnostiam. Takže žiaden takýto limit sa neprijal z tohto dôvodu. To bol primárny dôvod. Elektromobily v tom nehrali až takú úlohu, úprimne poviem, lebo základný náklad domácnosti každej je na teplo. A tam teda, či tá domácnosť vyrába to teplo si z elektriny, bude plyn ten nosič, alebo centrálne vykurovanie, prípadne spomínané tuhé palivo. V podstate ľudia čakali na túto informáciu, či bola ráno od predstaviteľov vlády, že pomáhate domácnostiam dlho, ale kedy presne budú vedieť, koľko to bude s poplatkami? Je nejaký dátum, kedy? No, pani kolegyňa, dlho. Ja som od začiatku, keď som bol menovaný do funkcie, som hovoril o začiatku decembra, že to bude stanovené, lebo sa to stanovuje každý rok. Jednoducho v tomto sa nedá zmeniť pravidlá hry. A samozrejme tento rok, alebo táto situácia je extrémna. Takú situáciu sme tu nezažili od vzniku Slovenskej republiky ani raz. Nezažili to vôbec v Európskej únii a dovolím si povedať vo svete, však vieme, aká je situácia s energiami. Vidíme, čo sa deje na trhu s energiami, vidíme, ako sa bojuje v našej susednej krajine, na Ukrajine, a ako to ovplyvňuje dodávky kľúčových energetických surovín na naše územie, ako ropa a plyn. Takže dlho, nedlho, myslím, že ideme v tých termínoch, aspoň tých, ktorí ja som hovoril, že pôjdeme. Takže myslím, že sme v termínoch.
a tie cenové presné výnosy budú publikované a zverejňované v nasledujúcich dňoch. Podstata bola povedaná, tá miera nárastu aj, myslím, že pán minister Krajňák aj informoval o tom prepočte na domácnosť, čo je jeho, tak povediac, kuchyňa. On tie údaje pozná lepšie, než ministerstvo hospodárstva sa nezaoberá domácnosťami do takých detailov. Takže tie údaje má ministerstvo práce sociálnych vecí. A zase sa zopakujem, ale samozrejme celé to bude závisieť pri plyne a pri centrálnom vykurovaní, ale povedzme aj pri tých tuhých palivách od toho, ako bude schválený štátny rozpočet, lebo to budeme kompenzovať z našich spoločných daní, ktoré platíme do štátneho rozpočtu a či umožnia poslanci a poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky použiť tieto naše spoločné zdroje na pomoc následne nám samým našich vlastných domácností. A ešte, že strana SAS, ktorá predtým mala tento rezort, a konkrétne pán Galek, dnes povedal, že nie je úplne dobre napísaný ten zákon. Vyjadril pochybnosť, či sa písal na ministerstve financií a taktiež hovoril, že okrem iného sa tam obmedzujú kompetencie URSO. Tak, keby si tam No ja som pánovi poslancovi Galekovi na to odpovedal v pléne, pretože to zaznelo v pléne. Ja som vysvetlil, ako to je. S tým, že pán poslanec Galek bol včera aj tu na ministerstve s kolegami, prechádzal ten zákon, ja som s ním osobne si ráno, takisto ešte v parlamente sme si prechádzali ten zákon. On sám vo svojom vystúpení to potvrdil, že podstatné, prišiel za bodom, že tie výhrady boli vysvetlené, dokonca s tým stotožnil. Takže myslím, že v závere si sám sebe logicky odporoval. Neviem k tomu viacej čo dodať. Ďalšie otázky? Mne sa páči, že Henrik vypovedal. Mám otázku ešte k memorandu so slovenskými elektrárňami. To hovorí o jednej z podmienok také, že nemôže byť uvalená nejaká nová daň, také mimoriadne zdanenie. Teraz vychádzajúc z nariadenia zo 6. oktobra je mimoriadny odvod nadmerných príjmov. Nevnímate to ako konflikt vo vzťahu memorandu a teda chce nám aj na domácnosti? V memorande je s tým, že výnimkou sú presne nadnárodné alebo nariadenia, ktoré sa nevytvárajú na území Slovenskej republiky a to je nariadenie Európskej komisie, ktoré musíme rešpektovať, je nášmu právu nadradené. Takže v tomto prípade sme v súlade s memorandom. Jednoducho Slovenská republika nemôže neaplikovať nariadenie Európskej rady. To akceptujú, myslím, aj slovenské elektrárne, alebo musia to akceptovať. A je to, hovorím, v súlade s podmienkami memoranda. Otázka je aplikácia, samozrejme, tohto nariadenia. A môjim záujmom ako ministra je, aby aplikácia tohto nariadenia nenarušilo memorandum a jeho aplikáciu pre slovenské domácnosti, aby neohrozilo jeho teda platnosť, účinnosť a tú dohodu, ktorá bola dosiahnutá a dodávky energií, ktoré na základe toho elektrické energie, ktoré slovenské domácnosti majú zabezpečené v danom objeme a v danej cene. Toto ja ako minister budem zásadne hájiť a hájim a verím, že spolu s ostatnými kolegami, s vládou a s vedením a spoluakcionármi slovenských elektrární dospejeme k dohode, nielen čo sa týka aplikácie tohto nariadenia a v súvislosti s memorandom, ale aj ďalších otázok, ktoré sa riešia so slovenskými elektrárňami od môjho nástupu veľmi aktívne. Ten dialog je na úrovni aj akcionárov veľmi intenzívny. Aj s vedením, samotným vedením slovenských elektrární v niekoľkých otázkach a vláda Slovenskej republiky, jej záujmom tejto vlády a mňa osobne ako ministra je udržať slovenské elektrárne v čo najlepšej kondícii, tak, aby bolo aj zabezpečené plnenie tohto memoranda a aby sa nám podarilo teraz toto zložité obdobie všeobecne na energetických trhoch preklenúť a ešte zvlášť s tým, že ešte stále máme proces spúšťania tretieho reaktoru v Mochovciach, ešte len v procese spúšťania, ešte nie je ten proces završený, ten reaktor ešte nie je pri fázovaných siete, nie je v plnom výkone a kým sa tak stane, tak
to bude ešte pre nás všetkých veľká výzva. Ešte jedna otázka k tejto téme. Možná ostrovný výrobcov ako Slovenská elektrárne. Prečo ste sa rozhodli ísť modelom, že tie konkrétne cenové stropy budú nastavené vládnym nariadením a nie priamo zákonom a dojde to České republiky a iných krajín? Zase, pokiaľ mám správne informácie, v niektorých krajinách tiež to nie je priamo v zákone. Tam bola diskusia, ja ako inžinier som ju pozorne a so záujmom sledoval medzi právnikmi, legislatívcami pre a proti. Záver bol taký, že ak by sme dali do zákona priamo čísla, tak ich potom meniť je veľký problém. Zase by sa musel otvárať zákon, ak by sa zistilo, že tie čísla úplne dobre nesedia. A že je komfortnejšie to riešiť tým, že sa to urobí nariadením vlády, ktoré je teda flexibilnejšie možné zmeniť a napraviť tie údaje. S tým ale, že hneď, a upozorňujem, že v tom zákone je ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že nariadením vlády sa potom môžu tie čísla len zvyšovať. To znamená, že sú chránení tí výrobcovia pred tým, aby nedošlo k opačnému procesu, lebo to by im vlastne výrazne sťažilo ich hospodársku situáciu alebo finančnú situáciu a daňové zaťaženie. Takže tam sme dali poistku, ktorá vlastne istí pre tieto subjekty, pre výrobcov energie, že potom nemôže následne dôjsť k prekvapivému náhlemu a neočakávanému zníženiu tých úrovní. Môže ale dôjsť k zvýšeniu, čo je v ich prospech. To bol dôvod, prečo sme to urobili tak, ako sme to urobili, s tým, že uvidíme ako Národná rada, či to bude akceptovať, či to príjme a dúfam, že to bude schválené, lebo to potrebujeme urobiť a potom následne vydať aj to nariadenie vlády. Už sú v tomto balíku zahrnuté aj dane, na ktorých sa vláda dohodla v úvode týždňa, či sú to tým výrobcovia elektriny alebo daň z ropy či ťažby plynu. Úprimne povedané, túto otázku skôr poprosím adresujte ministerstvu financií, pretože ono má na starosti tieto prepočty celkové, lebo tie cifry sa menili v posledných dňoch a týždňoch veľmi intenzívne. Aj tie odhady v závislosti aj na tom, aké tie podklady od dodávateľov prichádzajú, alebo URSO prichádzali. Takže ja nerád hovorím o číslach, už ma asi poznáte, pokiaľ nemám istotu, že tie čísla sú v danej chvíli čo najpresnejšie. A ten údaj teraz, asi skôr by som hovoril, že hovorí o odhade, ale ktorý je založený určite na dátach, ktorými disponuje viacej ministerstvo financií ako ministerstvo hospodárstva. Ako správca kasy, ako subjekt, ktorý vidí do tých tokov finančných a daňových lepšie ako, teda ktorý ako jediný na to vidí. My na to nevidíme tak detailne a tak v takom, by som povedal, online režime. Aký máte vy názor na to 15% zdraženie tepla a ten ešte minulý týždeň sa hovorilo, že plyn by mohli ísť maximálne do tých 40%? Tá diskusia bola to, čo ja som sa zúčastnil, pretože ja nie som člen koaličnej rady, ani člen žiadnej koaličnej strany. Takže ja som sa zúčastňoval ako vlastne odborný minister tých diskusí. Hovorím, o miere zvýšenia bola veľmi, tá diskusia bola intenzívna s tým, že samozrejme limitom boli možnosti štátneho rozpočtu, to bol zásadný limit, ktorý nám museli povedať kolegovia z ministerstva financií, pán minister a štátny tajomník na jednej strane. Na strane druhej boli tie údaje od URSO a od dodávateľov, aká je realita na trhu. No a potom bolo prijaté vlastne rozhodnutie lídrami koalície o tom, čo a akým spôsobom je možné za daných podmienok urobiť pre občanov Slovenska a čo vlastne naša spoločná kasa, teda tých občanov nás, vie ako udržať aj s tým výhľadom, povedzme, že by sa podarilo použiť prostriedky Európskej únie pre domácnosti, ako som spomenul, čo je teda primárna úloha kolegu ministra sociálnych vecí a rodiny.
Nejaké ďalšie otázky? Nech sa páči, posledná. Ešte posledná otázka za mňa. Plánujete nejakú zmeniť definíciu domácnosti? Teda nestane sa, že by z nej niekto napríklad mohol vypadnúť ľudia, ktorí bývajú v rekreačných objektoch, v apartmánoch alebo podobne? Život je tak pestrý tých udalostí, tých pozície toľko, že vždy asi bude niekto v úvodzovkách, na koho sa zabudlo. Či už sa to týka nejakej domácnosti špecifickej, či sa to týka nejakého podnikateľského subjektu. My sme aj v tej novele, ktorá teraz je, práve riešime tie špecifické veci, záležitosti tých domových kotolní, aj elektrického vykurovania, aj plynového, zraniteľných subjektov. Takže to, čo nám prišlo doteraz a čo bol ten počet skutočne nejakým spôsobom značný, aj keď hovorím ani nie zďaleka k pomeru k tomu čo ostatným, ale snažili sme sa, aby sme zachytili čo najväčší počet prípadov, kde sú skutočne domácnosti. To, že nejaký prípad sa zase sa objaví, ktorý je tak špecifický, že sa na ňo v zákone nemyslelo alebo legislatívne, to pripúšťam. Samozrejme, aj tie stavy domácnosti sa menia, preto sa upustilo tých limitov, lebo povedzme, minulý rok tí ľudia mohli byť odcestovaní, podstatnú časť boli mimo svoj domov, teraz sa vrátili a tá spotreba im samozrejme logicky stúpla. Bolo by to absolútne nefér, že by boli za to ešte postihovaní, akože sú energeticky, nie sú úsporní, čo nie je správne, hej, lebo jednoducho v minulom roku, keďže neboli doma, tak tie spotreby boli minimálne. A takže rozdiel spotreb medzi rokmi v závislosti od klimatických zmien a podobne ďalších x faktorov. Takže preto sa urobili tie opatrenia tak, ako sa urobili. Samozrejme, ja vyzývam ľudí na šetrenie, aj budeme mať čoskoro budúci týždeň, začneme kampaň o šetrení. Ja som si vedomý dôležitosti šetrenia energii, vždycky som si bol. Je to moja súčasťou mojej kariéry, až by som povedal trošku nejakej tej necelkom, akože som na to vysadený, na tú úsporu ako energetik. A takže ľudia a domácnosti, ale aj priemysel, všetci musíme šetriť, pretože tá miera nárastu cen možno je menšia, než sa očakávalo, čo je, by som povedal, úspech na jednej strane, ale na druhej strane to neznamená, že teraz máme svietiť a kúriť proste nad úroveň, ktorá je proste, kde by sme s tými energiami doslova do písmena mrhali. Takže som rád, že sa nám podarilo dosieliť taký nárast cien, alebo takú cenovú hladinu, o ktorej ja sám som vždycky hovoril, to slovo tá únosná pre tie domácnosti, ale súčasne to hovorím, zdôrazňujem, že tie domácnosti majú šetriť a aby sme mali ten tepelný komfort, energetický komfort zachovaný, ale aby nedochádzalo k mrhaniu energiami, pretože ešte sme len na začiatku vykurovacej sezóny a to obdobie bude zložité bez ohľadu na to, aké ceny budeme mať. A to šetrenie je veľmi, veľmi tým pádom dôležité a kľúčové aj pre budúci rok. Tak je to všetko. Vyčerpali sme všetky otázky. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu účasť a rovnako ďakujem pánovi ministrovi a pánovi. Ešte raz ďakujem vás za váš záujem. Prajem príjemný zvyšok dňa a prajem veľa energie všetkým. Dovidenia.